Tak, dobrý večer vám želám. Ďakujem, že ste si našli čas, že ste sa uh, pripojili, či už teraz naživo, alebo budete pozerať zo záznamu. Pustím si prezentáciu. Tak, dajte mi len vedieť, prosím, že či je to vidieť dostatočne. Dobre. A či ma aj počujete? Áno, áno. Dobre, ďakujem. Takže, dobrý večer ešte raz, vítajte. A ja keď som si v decembri ukladala svoje prázdne flaštičky, odkladala, tak som zistila, že najviac použitých olejčekov u nás doma je z základnej sady. Základnej sady, s ktorou som aj ja začínala, ktorú vidíte na obrázku, táto malá. A preto som si povedala, že nahrám tento webinár a že vám porozprávam o riešeniach v našej rodine, ktoré používame, pretože na to sa ma aj tak veľa ľudí vždy pýta, vždy odpovedám proste, že je to zo základnej sady, že tieto olejčeky pasujú, proste sú odpovede na otázky. A Takže poďme rovno k veci. Moje meno je Nikola Škodová. Esenciálnym olejom sa venujem poznám ich už 6 rokov. Zoznámila som sa s nimi na podobnej triede, prednáške, ako máme teraz my, akorát, že bola naživo. Išla som tam na ňu veľmi skepticky, že si to tam popočúvam, povoniam, že to bude nejaká ezoterika, možno nejaké meditačné, voné, niečo, čudo. Ale veci, ktoré som sa tam dozvedela, Uh, dozvedela som sa tam, že esenciálne oleje majú veľa prospešných účinkov, veľa benefitov, že majú veľký vplyv na naše fyzické zdravie, na naše emočné zdravie. Tak od tej chvíle sa zo mňa stal jednoducho nadšenec esenciálnych olejov a už je tomu teda 6 rokov a postupne, ako som ich zaviedla teda do našej rodiny, tak sa zo mňa stal aj taký zdieľateľ, že som olejčiky odporúčala aj svojim známym, aj svojim kamarátkam v rodine a tak ďalej. Um, čo sú to teda esenciálne oleje? Esenciálne oleje sú výťažky z rastlín, z jednotlivých, z jednotlivých častí rastlín, z kvetov napríklad, z lístkov, z plodov rastlín, z korienkov, zo živice. A doteraz sa starostlivo stará o tieto rastlinky, starostlivo si ich vyberá si miesto, odkiaľ tieto rastlinky, tieto esenciálne oleje bude získavať. A tri super veci, ktoré vieme o esenciálnych olejoch, je, že sú 100% prírodné. To znamená, že do takejto flaštičky esenciálneho oleja nie je absolútne nič pridané, nie je z nej nič odobraté a je to jednoducho 100% prírodný produkt. A druhá super vec o esenciálnych olejoch je, že sú efektívnejšie ako mnohé moderné medicínske postupy. Znamená to to, na obrázku to vidíte, každá bunka v našom tele má membránu a vírus vstupuje do tejto membrány. Na takýto vírus nám antibiotika absolútne nepomôžu, ale esenciálny olej má tú schopnosť vojsť do bunky a ten vírus tam poriešiť. Um, Niekto sa nám pripája. Aha, dobre. Keď máme napríklad chrípku, vírus sa týka napríklad chrípky. Keď máme chrípku, pán doktor nás pošle domov, povie nám, že dajte si čajík, veľa odpočívajte, píte veľa tekutín a to je všetko, to je celá liečba, ktorá nám dokáže pomôcť. Telo musí jednoducho zabojovať, ale my si v tom prípade môžeme pomôcť esenciálnymi olejami, pretože majú teda tú schopnosť, ako som hovorila, vojsť do tej bunky a na tej bunkovej úrovni sa s tým vírusom popasovať. A takisto to dokážu aj s baktériami, ktoré sú mimo bunky, ale ktoré sa nachádzajú v našom tele. Takisto nám tam dokáže pomôcť
esenciálne oleje. Preto sú olejčeky teda efektívnejšie. A tretia super vec je, že sú cenovo výhodnejšie ako medicínska starostlivosť. Myslím to preto, pretože predstavte si, keď má dieťa nejaký zdravotný problém. Podľa mňa má väčšina detí najzávažnejší zdravotný problém v piatok večer. Vtedy to riešime tak. Jediné, čo nám ostáva, ak to chceme s nejakým zdravotníkom riešiť, ísť na pohotovosť. Keď odídete s dieťaťom na pohotovosť v piatok večer a nie je to životu ohrozujúci stav, tak si za prvé vypýtajú 20-eurový poplatok, potom musíte platiť nejaké parkovné, potom musíte tam ísť, potom kupujete niečo v lekárni, možno antibiotika, iné voľnopredajné lieky a k antibiotika napríklad probiotika, ktoré nemusia hneď okamžite zabrať, takže ešte môžeme počítať s tým, že minimálne pondelok, útorok je ten rodič teda na nejakej očerke. Toto sú všetko položky, neviem, možno som sa dostala na 30-40 eur, ale v našom prípade, keď máme doma olejčeky, keď v piatok večer dieťa sa sťažuje na bolesť ucha, tak dám mu jednu kvapku levandulky, jednu kvapku čajovníka, potriem jedno uško, druhé uško, spravím to takto 3-4 krát. Minula som možno 6-8 kvapiek a celé ma to vyjde na 68 centov. Mám to vypočítané. Preto sú v konečnom dôsledku esenciálne oleje cenovo výhodnejšie. Ako taký esenciálny olejček môžeme používať? Poznáme 3 spôsoby použitia. A to aromaticky pomocou difuzéra. Ja tu mám tiež jeden, náš veľmi obľúbený. Alebo jednoducho vdýchovať z dlani. To znamená, že kvapnem si olejček do dlane, pošúcham, spravím si takú striežku a vdychujem z dlani. Pozor, esenciálne oleje sa neaplikujú do očí, dovnútra do ucha, na sliznice napríklad. Takže len takto párkrát povdychujem. Robí sa to tak vtedy, ak chceme podporiť dýchacie cesty, ak chceme otvoriť dýchacie cesty, mať lepšie dýchanie, alebo ak potrebujeme ovplyvniť našu náladu, pretože esenciálne oleje cez čuchové nervy vchádzajú do mozgu, do centier emočného centra alebo do centra, kde máme spomienky a dokážu teda ovplyvniť našu náladu. Deje sa to tak vtedy, v praktickom živote je to vtedy, napríklad keď cítime vôňu pokosenej trávy. Takisto si povieme, že aha, pokosená tráva, manžel pokosil a už nám začínajú nabiehať také spomienky alebo predstavy na niečo príjemné, že si teraz užijeme napríklad piknik alebo sa zahráme proste na tom dvorčeku alebo prichádza jar a s tým už sú proste spojené veľmi pekné spomienky, keď to niekomu voní. Takže preto takto to funguje, že takto esenciálne oleje ovplyvňujú našu náladu. Ďalej môžeme používať olejčeky natieraním. Robíme to tak vtedy, ak chceme poriešiť nejaký problém, ktorý na tele máme. Napríklad, ak ma bolí lakeť, tak si natriem lakeť, ak ma bolí hlava, natriem si olejček na čelo, na zátylok, na ramena, alebo veľmi častá a obľúbená aplikácia olejov je na spodok chodidiel. Každé ráno na túto časť vieme, že na chodidle sa tam nachádzajú reflexné body, takže miernou masačkou podporujeme jednotlivé orgány, ale aj esenciálny olej sa cez túto hrubšiu pokožku tam dokáže dostať a udržať a pôsobiť tak do celého tela. Bábätka môžeme natierať takisto, ak olejčeky dostatočne zriedime, to si potom povieme pri každom oleji, ako to bude pri bábätkách, pri deťoch. Môžeme používať olejčeky napríklad do kúpela, kde
kde do nejakého tuku, to znamená do mliečka, do smotanky, kvapneme 2-3 kvapky esenciálneho oleja, vlejeme do vane a spravíme dieťaťu nejaký takýto relaxačný kúpel. Alebo my sami si tak môžeme spraviť. To napríklad do epsonskej soli si kvapneme levandulku alebo kadidlo alebo aj nejaký citrus si môžeme na lepšiu náladu dať do tejto soli, do kúpela a spraviť si taký domáci wellness. Ďalej môžeme používať esenciálne oleje tým preto vnútorne, práve preto, že sú testované a že sú 100% čisté, tak tieto esenciálne oleje doteraz môžeme používať aj vnútorne. Robíme tak vtedy, ak chceme podporiť napríklad traviaci systém alebo niečo jednoducho zvnútra. Prakticky to vyzerá tak, že si kvapnem olejček do pohára s vodou a vypijem, alebo si ho kvapnem priamo pod jazyk, alebo pridávam si ho do nejakých nápojov, do jedla a tak ďalej. Keď máme nejaký pálivý olejček, napríklad o ktorom si budeme hovoriť oregano, tak použijeme na ňu takú uzatvárateľnú zelenievú kapsulku, ktorú otvorím, kvapnem donútra esenciálny olej, prípadne aj kokosový olej, ešte na zmiernenie, nech nemám úplnú ťažobu na žalúdku. Kapsulku zatvorím a bezpečne ju prehltne zapijem vodou, tým pádom taký palivý esenciálny olej, ako je oregano alebo zmes On Guard, ktorú určite všetci poznáme, ktorá obsahuje škoricu, ktorá je pálivá, môžem bezpečne používať vnútorne a nepopáli mi to sliznice. Ako som hovorila, že esenciálne oleje sa neaplikujú na sliznice, takže niektoré ani bežne pod jazyk. Tiež by nás to mohlo páliť. Dobre, poďme priamo na vec. Pustím vám videoko, ako teda to som ja s mojím synom, ako ho natieram olejčekmi. Chvíľu predtým som ho totižto naháňala s lyžičkou sirupu nejakého z lekárne, čo som kúpila, pretože si hovorím, že musíš byť rýchlo zdravý. Mala som nejaké dvojdňové školenia z práce, takže chcela som, že nech je proste rýchlo zdravý. Tak som kúpila nejaký sirup, naháňala som ho s tým sirupom, ktorý proste absolútne odmietal a potom som ho nakoniec s tým sirupom aj pooblievala. Kričala som, hnevala som sa, potom hovorím, že poď sem, poď, natrem ti olejčeky. Takže on sa pozeral rozprávku a ja som mu takto natierala olejčeky a takto my fungujeme, takto sa my doma liečíme. A takto to vyhovuje nám obom a myslím si, že je to určite lepšie ako nejaké lieky chemické, toxické, ktoré možno aj pomôžu, ale majú ďaleko aj viacej nežiaducich účinkov. A chcem, aby ste vedeli, alebo určite viete, že nežiaduce účinky nie sú vedľajšie účinky. Nežiaduce sú také, ktoré jednoducho nechceme mať, ale v rámci toho liečiva tam proste nejaké sú a esenciálne oleje nemajú žiadne nežiaduce účinky, majú vedľajšie účinky s tým, že keď použijem, tady som používala citrón preňho, tak možno asi mal teplotu alebo čo, tak vedľajší účinok toho citrónu je, že sa zbavuje jeho telo toxínov. Dobre, ako nám môžu olejčeky pomôcť? Nám pomáhajú skoro na 99% vecí, ktoré doma riešime. A chcela by som vám teda ich postupne popredstavovať, porozprávať vám o základnej sade esenciálnych olejov. Prvú vám chcem povedať o levandulke. Z tej sady levandulka je taký švajčiarsky nožík. Levandulku môžeme použiť ozaj na všetko. Má protikrčové, antidepresívne, antialergické, protiinfekčné, protizápalové účinky. A jednoducho všetko, čo sa týka upokojujúce účinky a všetko, čo sa týka
pokožky alebo upokojenia, tam môžeme použiť levandulku. Napríklad moje recepty, tam, kde moje skúsenosti, tam, kde používam ja esenciálny olej lavandulka, je to teda upokojenie emócií, upokojenie kašla, upokojenie svalov. Používam ho teda do kúpela, ako som hovorila, či už pre deti alebo pre seba. Pridávam ho do prádla, do pračky, k aviváži, alebo si robím takú svoju vlastnú aviváž, kde teda tú lavandulku dávam ho aj do sušičky na tie vlnené gule, keď periem, keď suším posteľnú bielizeň. Pridávam si ho do večerného čaju, pridávam si ho, robím si také kapsulky, keď viem, že je spon, tak si tam dávam levandulku, levandulku, kadidlo a kopajbu a to ma totálne upokojí, pekne sa mi spí, dobre zaspím. Pridávam si ju do krémov, napríklad na anti-age, alebo spálenie od slnka, na to je môj manžel, môj priateľ, úplný expert, že ho vždycky spáli od slnka, takže vtedy zriedenú levandulku mu natriem spálené miesto. Je perfektná levandulka na alergie, akékoľvek, či už oči by sme mali nejakú alergickú reakciu, alebo na pokožke nejakú alergickú reakciu, alebo aj brucho, keby nás bolelo, že máme nejakú alergickú reakciu, tak esenciálny olej z levandule, citrónu a pepermintu, ktoré sú teda v tejto základnej sade, nám vedia pomôcť od alergie. Používam ho na štipance, napríklad mňa štipla včela alebo osa alebo niečo také, takže levandulka mi tam perfektne zabrala. Nedávno som sa porezala, takže nemala som tam otvorenú ranu, ale v tesnej blízkosti rany som si kvapla olejček, ktorý mi tam tiekol do tej rany a jednoducho levandula má takú schopnosť zahojiť tú ranu, ten škrabanec a vybudovať tam nové nejaké tkanivo, zmierniť krvácanie a tak ďalej. Takže jednoducho je to taký must-have v lete pre každú maminu, si myslím, lebo krvácanie, všelijaké poranenia alebo od slnka deti myslím, že majú stále. Ja mám teda zriedenú levandulku, tačku v lete vždy po ruke. A vtedy, keď som ju nemala naposledy na kúpalisku, tak vtedy ma poštípala nejaká včela alebo osa. Zákon schválnosti. Takže čokoľvek sa týka upokojenia, a či už upokojenie emočné, že nachystanie na spánok, alebo upokojenie svalov, alebo upokojenie alergické reakcie, čokoľvek na pokožku, tam použijeme levandulku. Esenciálny olej citrón sa získava z plodu, zo šupky citróna, zastudená lisovaný, a je to olej čistoty a sústredenia. A všetko, čo budem vlastne dneska teraz hovoriť, vyplýva z mojich vlastných skúseností, to som možno už povedal, pretože nemám žiadne zdravotnícke vzdelanie, nemám zdravotníckú školu, nič a budem vám vlastne hovoriť svoje skúsenosti, kde ja používam olejčeky. Kedy teda používam citrón. Citrón si dávam, esenciálny olej, citrón si dávam do vody, ráno do pohára s vodou. Zabraňuje to teda kyslému prostrediu v žalúdku, ak by sme mali pálenie žáhy. Podporuje to detoxikáciu, že v zmysle citrón dokáže rozkladať plasty. Robili sme doma taký pokus, že na kúsok polystyrenu sme nakvapkali citrón a spravilo sa tam taká jamka, proste to tam sa vypálilo a toto dokáže v našom tele tie mikroplasty rozložiť a vyplaviť. Takisto zbavuje telo toxínov, môžeme ho používať citrón po jedle napríklad, alebo pridávať do koláčov, keď potrebujeme dať biocitrón, citrónovú kôru, tak použijem esenciálny olejček. Veľmi perfektne nám zaberá na kašel, prechladnutie. Ak riešim niečo
na tému dýchania, dýchacích ciest, tak mám také moto, že pridaj niečo zelené, pridaj niečo citrusové, pridaj niečo drevité a doplň to so zmesou R. A perfektne nám to zaberá teda na kašel, na dýchacie cesty. Naposledy som ho použila do takej zmesi na nádchu, kde som to aplikovala najprv sebe a potom trojročnému Miškovi, že som si do takého malého kelinku zarobila 4 kvapky citrona, 4 kvapky čajovníka a 4 kvapky kadidla. A vatovou tyčinkou som si tým vytrela nos. Pekne mi to vlastne spustila sa taká tekutá nádcha, ktorú som ľahko vysmrkala a potom som si to vytrela ešte raz, aby som vlastne mala ten nosík čistý. Pardon. Aby som mala teda ten nosík čistý a vydezinfikovaný. Takisto ho používam na hrdlo. Ak ma boli v hrdle, tak si s ním spolu s nejakými olejčekmi ďalšími, napríklad Ongar, ochranná zmes alebo kadidlo alebo čajovníkom, vykloktam hrdlo a zbavím hrdlo teda baktérií. Vyplujem to potom, aby som tými mŕtvými baktériami nezaťažovala traviaci systém. A pekne to zaberá, že keď to spravím tak 3-4 krát za deň, tak tie mandle to proste, tie baktérie to tam vyhubí na mandlách. Ďalej, je to perfektná dezinfekcia tým pádom vlastne na to hrdlo a takisto to pôsobí aj na afty v ústach, na ústach a tak ďalej. Perfektne citrón dáva dole žuvačky z oblečenia, z vlasov alebo nálepky z akýchkoľvek povrchov, že nakvapkáte tam 1-2 kvapky citróna a pekne to z toho ide dole. Citrón perfektne vyčisťuje vzduch, ovzdušie, dodáva nám energiu a difuzovaním takého citróna podporujeme sústredenie, koncentráciu. Ďalší úžasný olejček je čajovník. Čajovník je u nás doma veľmi obľúbený, pretože používam ho ozaj často. Teraz, keď nastúpil Miško do škôlky, je na podporu imunity, na kašel, na chrípku, na prechladnutie. Hneď ako počujem proste prvé nejaké zakašľanie, nejaké chnutia, čajovník už ide do difuzera a difuzujem často celú noc. A teda v tej kombinácii, ako som hovorila, že niečo citrusové, niečo zelené, tým myslím teda čajovník, v tomto prípade niečo drevité, tam bude kadidlo a zaklincujem to teda s mesou R. Čajovník je antibakteriálny, antivírusový, dokáže poraziť, sú na to vedecké štúdie, kedy dokáže poraziť stafilokokové infekcie, perfektne pôsobí na afty, herpes, ďasná. Tam všade nám dokáže čajovník pomôcť. Ja ho mám veľmi obľúbený, pretože škrípem zubami celú noc, zatlačam zuby, potom ma z toho bolí ucho. A na toto ucho mi tento čajovník perfektne zaberá, alebo aj teraz, keď proste je chladnejšie, slnečko svieti, myslíme si, že je teplo, ale bolí ma proste jednoducho ucho, keď cestujem domov autom a teda nemám tú čiapku. Prvé, čo sadnem do auta, zapnem teda kúrenie, vzduch fúka, hneď mám chytené uši, takže čajovník proste mám stále so sebou. A takisto ako levandúka, čajovník veľmi dobre pomáha na kožné všelijaké zranenia alebo alergie, alebo čokoľvek sa týka pokožky, tam môžeme použiť čajovník, pretože dokáže teda regenerovať tkaniva. Na plienkovú dermatitidu napríklad spolu s levandulkou a nejakým základným krémom po jednej kvapke vo väčšom množstve kréme dokáže pomôcť aj babetkám na plienkovú dermatitidu. Takisto je výborný na vši. Ak majú deti v škole vši, tak za uška, na zátylok, kde sa teda tie vši najčastejšie usidľujú, tak tam, keď dáme čajovník, tak vši neprídu. Teraz večer som premyšľala, že neviem, prečo ma to napadlo, rozdiel medzi čajovníkom a oregánom, že čajovník je super, je skvelý na všetko, je na antibakteriálny a protivírusový, ale oregano je ako v rodine taký bohatý strýko, ktorého zavoláme len niekedy, ale na výnimočné veci, keď ho ozaj potrebujeme, vtedy zavoláme proste oregano
pretože má veľmi podobné účinky, ale je oveľa silnejší, má iné chemické zloženie. Pomáha teda na imunitu a hovoríme mu, že je to také prírodné antibiotikum. Môžeme ho užívať, ak sa rozhodneme, že užívame ho vnútorne. Napríklad si ho, ja tomu hovorím, naordinujem si 3 kvapky 3-krát denne, tak takto môžem spraviť maximálne 10 dní a potom si musím dať nejakú pauzu a, a môžem to využívať úplne ako antibiotikum. Dokáže to pomôcť proste na kandidu, na všelijaké brušné parazity napríklad, alebo na silnú chrípku, alebo nejaký vírus a tak ďalej. A mm, oregano je veľmi silné, takže užíva sa v tých uzavretých kapsulkách a neodporúča sa ľuďom, ktorí majú cukrovku. Pomáha na bradavice napríklad. Ak by sme ho aplikovali na pokožku, musíme ho dostatočne zriediť, pretože dokáže popáliť na pokožke a 1 kvapka nám dokáže spraviť veľmi červené a pálivé flaky. Mám s tým osobnú skúsenosť. Ďalej dokáže pomôcť na mykozu na chodidlách alebo pri zápale plúc. Môžeme ho pridávať aj do varenia, ale tam používame takú metódu špáradlovú, to znamená, že špáradlo jednoducho vložím do toho stredu, poomáčam tamto špáradlo v tom olečeku a potom ho pridám do varenia. Mám takú kočku v týme, ktorá hovorí, že ja si tam bežne dávam takto 4 kvapky. My oregano milujeme, takže neviem, no ja som pridala raz do polievky bazálku, myslím, aj oregano a naši sa tomu čudovali u nás doma, že čo to je za chuť. Je to trošku iné, ako sme zvyknutí, ale je to veľmi dobré. Ďalší olejček je kadidlo, olej pravdy. O kadidlu sa hovorí, že je to král olejov a už traja králi priniesli, keď sa narodil Ježiško, tak priniesli do darov aj kadidlo. Takže kadidlo je ozaj vzácny olejček, pomáha takisto na imunitu, na kašel, na prechladnutia, užíva sa, veľa ľudí ho používa, že si kvapne 2 kvapky ráno pod jazyk na kognitívne funkcie mozgu, čokoľvek, čo sa týka mozgu, tak tam môžeme použiť kadidlo. Pamäť, zdravá funkcia buniek, tam všade môžeme použiť kadidlo teda, napríklad na depresie, vdychovaním a difuzovaním. Kadidlo má takú moc, že umocňuje účinky ostatných olejov. Je veľmi jemné, môže sa používať aj pre bábätka od narodenia, čistý olejček, ale je veľmi jemné, ale naopak je veľmi aj silný. Dokáže nám pomôcť na všetky kožné problémy, rány, poranenia, alergie, ale aj na infekcie. Dokáže poraziť stafilokoky, streptokoky, pomôže na herpes alebo na afty, má veľmi silné anti-age účinky, pôsobí proti vráskam alebo flakom na pokožke, veľmi dobre zaberá, pomáha na zrak, niekto si ho dáva, aplikuje pod oči, hovorí sa, že teda nie len anti-age, ale aj podpora teda tých očí. Veľmi dobre pomáha na bolesť hlavy. Sú také, vtedy si olejček takto kvapnem na prst a prst dám na podnebie a tam ho peciku podržím a tým pádom sa mi strebe takto olejček do tela. Pomáha proti, ako som hovorila, depresia, stres, spánok, emocionálnu rovnováhu, duševné povedomie, vedie k lepšiemu životnému štýlu, k lepšiemu životnému postoju a k lepšej imunite. Jedno s druhým jednoducho súvisí. Pomáha na sústredenie, koncentráciu, meditáciu, zmierňuje nervozitu, neposednosť, netrpezlivosť,
A ako som hovorila o tom zraku, tak aj po tej emocionálnej stránke, ten duševný zrak prečisťuje a núti nás v úvodzovkách uvidieť tú pravdu. Po emocionálnej stránke sa mu hovorí, že je to olej pravdy. Nie je také, že teraz si dám kadidlo a každému poviem, čo si o ňom myslím naozaj, ale čo si myslím sama o sebe. Tam vlastne nám ukáže tú pravdu. Je to teplá, poznašajúca a pokojná, prináša nám teplú, poznašajúcu pokojnú náladu. A taká, dočítala som sa takú zmes do difuzera, volá sa to Hviezda východu, kde dáme jednu kvapku kadidla, jednu kvapku santalového dreva, jednu kvapku grepu a má to krásne voňať, alebo zmes proti depresii, tam je kadidlo, bergamot a levandulka. Dobre, poďme ďalej. Posledný z, posledný zo série jednozložkových esenciálnych olejov v tejto sade je peppermint. Peppermint sa priznám, nestačí jedna kvapka na celý rok, jedna flaštička na celý rok. Peppermintu sa u nás veľa neminie, pretože nie je dosť dobré, nie je vhodný pre deti do 6 rokov. Má aj, doteraz má aj také vhodnejšie trošku metové oleje, ako je peppermint, ale peppermint mám veľmi rada, pretože sa využíva je súčasťou všetkých troch zmesí ešte, o ktorých budem hovoriť. Takže mám rada jeho účinky. Máme rada jeho účinky. Tady to mám. Ovplyvňuje dýchací, tráviaci systém alebo aj svaly. Jednoducho pôsobí proti bolesti svalov, ochladzuje a teda nám môže pomôcť aj na teplotu u detí a stimuluje nervový systém. To znamená, že vzpružuje náladu a pôsobí ako taký Red Bull počas jazdy, dlhej jazdy autom. Spolu s citrónom ho môžeme difuzovať na stimuláciu nervového systému, na také koncentráciu a napríklad pri učení, ak sa deti učia, je perfektný na bolesť hlavy napríklad. A ako som hovorila, teda ovplyvňuje ten dýchací, ale aj tráviaci systém, takže čokoľvek sa týka strávením alebo s dýchaním, tam môžeme všade používať peppermint. Dobre. Zmes On Guard. Teraz sa budem venovať štyrom zmesiam, ktoré doteraz má v tejto základnej sade. Prvá je teda On Guard, zmes ochrany. Tá sa používa na imunitu, na chrípku, vírusy, plesne, baktérie. Vtedy nám dokáže pomôcť. A difuzovanie tohto olečeka zabíjame vzduchom prenosné plesne, vírusy, baktérie. Takže difuzovaním ráno, večer, ak sa vrátime proste z nejakého podujatia, kde bolo veľa ľudí, tak tam nám všade dokáže pomôcť. Vtedy nám dokáže pomôcť. On Guard, ja ho používam, že na výplach napríklad hrdla, ak ma boli, alebo zvonku natrieť hrdlo, ak ma boli. Všetko spojené proste s imunitou, tak tam môžeme použiť On Guard. Môžeme ho užívať aj vnútorne, či už do pohára s medom a zaliať vodou, alebo do tej uzatvárateľnej kapsulky si ho tak naordinovať spolu aj s tým oregánom alebo kadidlom. Ja to tak teda používam a to si tak naordinujem 3-krát denne a za pár dní som fit. Ďalšia zmes je zmes na dýchanie R. Má antivírusové účinky, pomôže na bronchitídu, chrípku, mononukleózu, zápal plúc, respiračný systém, jednoducho všade, kde potrebujeme podporiť dýchanie, dýchacie cesty, tam nám všade pomôže zmes R. Jej peppermint je teda
tak sa nachádza v tejto zmesi, ďalej sa tam nachádza eukalyptus, aj čajovník, ktorý vyrieši všetky všelijaké mikroorganizmy nežiaduce. Ďalej je tam citrón, kardamón a ja ho teda pridávam do zmesi na lepšie dýchanie, kde je teda nejaký citrus, niečo zelené, niečo drevité a tam pridávam teda aj túto zmes na dýchanie. Môžeme ho aj natierať na hrudník, na chrbát a neužíva sa tento olejček vnútorne. Ďalšia zmes, kde súčasťou je aj peppermint, je zmes na úľavu. Zmes na úľavu od bolesti sa takisto neužíva vnútorne. Má takýto špeciálny vrchnáčik, ktorý neotvoria deti, bezpečnostný uzáver. Je dosť pálivý, v zmysle dosť mentolový. Jeho účinok je taký chladivý, takže preto má bezpečnostný uzáver. A všade tam, kde cítime nejakú fyzickú bolesť, nám dokáže pomôcť olejček Deeplu. Doteraz má niekoľko fóriem tohto olejčeka, či už je to čistý esenciálny olej vo flaštičke, alebo je to v takejto rolónke, kde si ten olej môžem priamo takto natrieť na pokožku, kde už je zriedený, alebo ho máme vo forme takej tyčinky, kde sa to podobá proste ako napríklad dezodorantu a ja to veľmi mám rada túto tyčinku Diblu, lebo ho v poslednej dobe používam, keď ma bolia zuby. Keď prídem od zubára, ešte stále mám injekciu pôsobí a už prestáva pôsobiť, tak vtedy si natriem jednoducho zvonku túto tyčinku Diblu a pomôže mi to. Takže akákoľvek bolesť svalov, klbov, zápal dokáže vyriešiť na pokožke v tele, teda, tak tam nám pomôže Diblu. Ja ho ešte používam ešte je teda vo forme krému a ten si dávam na lítka, lebo raz za rok, keď ideme lyžovať, tak si teda pred lyžovaním dám túto zmes na úľavu a viem, že nebudem mať svalovicu, aj keď teda veľký športový výkon aplikovaný raz za rok je predurčený k tomu, aby mal človek svalovicu, tak teda nemám. Ďalšia u nás obľúbená zmes je zmes na trávenie. Súčasťou tejto zmesi je zázvor, meta, fenikel, rastca, anís a sú to všetko také prdíkové olejčeky, ktoré nám pomáhajú na lepšie trávenie, takže čokoľvek, čo je s trávením, ako je pálenie záhy, hnačka, zápcha, bolenie brúška, vracanie, tak tam nám všade môže pomôcť tento olej, môže sa užívať vnútorne, môže sa užívať natieraním, dám si pár kvapiek, natriem si brúško, žalúdok, pomôže mi tento olejček. Doteraz má tak detskú sadu, kde ekvivalent k tejto zmesi je tamer a má trošku iné, obsahuje trošku iné olejčeky, ale je to teda tráviaca detská zmes a Miško tým dvakrát za rok akože trpí trošku, že dostane nejakú baktériu alebo čo to je, proste z toho vracia a táto zmes mu pomôže, aby sa mu trošku uľavilo. Zenges, na rozdiel od toho, že je to tráviaca zmes, tak alebo práve preto, že je to tráviaca zmes a dokáže pomôcť pri trávení všeličoho v bruchu, nám dokáže pomôcť aj keď ho difuzujeme, rozpúšťa hlieny, dobre pôsobí na suché hrdlo, pri nádche, keď ho jednoducho difuzujeme, tak rozpustíte tie zatekajúce hustú nádchu a ľahšie to vysmrkáme. Takže to bolo 10 základných olejčekov. Ak by sme sa bavili, že ak bol názov témy Ako nechodiť do lekárne, tak toto sú ekvivalenty toho. Kolegyňa spravila, že na čo nám olejčeky pomôžu, čo môžeme nahradiť vecami z lekárne. A ešte vám poviem pár, teda mám tu nachystaných recenzií takých, že ako pomáhajú olejčeky ľuďom v mojom okolí. Nicole doteraz je
super, mála mu krásne pustili sopliky na dýchanie po natieraní je na tom oveľa lepšie a večer lepšie spí. Vianočný balíček s Air tyčinkou, to je, už som ju ukazovala, je to tyčinka ako keby ako deodorant, ale je zo zmesou Air. A peppermint olejčekom som darovala sestre, ktorá bola pani popolne, dostala COVID. Úžasne, hneď to zabralo a už na druhý deň nepríjemný kašel úplne ustal. Aj príznaky ako nádcha boli oveľa miernejšie. Pomohlo mi to na to ucho, dávala som si na to na ten prievan. Tam mi pomohol, to si pamätám, tam mi pomohol čajovník a tady máme ešte, že nechcem to zakriknúť, ale za mňa to od včera nesprví, dávam tam levandulku. To bol prípad, kedy pomohla levandulka na hemeroidy. Bolo to super, dozvedela som sa kopec nových vecí, ktoré využijem pri sebe a pri malej. Ďakujem, že som mala tú možnosť vďaka nej a vždy mi bola po ruke pri akékoľvek otázke. Káča bola účastníčkou našho programu testovačky, kde po dobu 10 dní môžete otestovať esenciálne oleje v pohodlí domova. Máme na to taký program, máme tam Facebookovú skupinku, máme tam, kde vyplníte vstupný a výstupný dotazník, aby sme zhodnotili vaše výsledky, ako vám na váš nejaký problém esenciálne oleje pomohli. A toto je moja skúsenosť, že tady hore vidíte fotku, ako som sa zobudila, celá opuchnutá, neviem prečo, oči úplne opuchnuté, nádcha. Používala som na to kadidlo okolo očí a spolu s levandulkou, tak to som si aplikovala 6 krát denne a vnútorne som používala levandulku, citrón a peppermint, lebo toto kombo je perfektné na alergie. Aj som to difuzovala, tam som mala najmenšie prejavy a okolo 15. som si dala pre istotu jednu tabletku Ongar Plus na hrdlo a z rána zabudnuté Bone Nutrie, to sú výživové doplnky, minerály a vitamíny. A posledná foto je o 19. kedy opuch mi úplne ustal. Takže to je moja nejaká taká veľká zdokumentovaná skúsenosť. Tak, dúfam, že sa vám prírodné riešenia páčili. Ak sa vám páčili a chceli by ste mať esenciálne oleje doma, sú 3 spôsoby, ako sa k nim môžete dostať. Prvý spôsob je maloobchodne, to znamená, že kúpou buď cezo mňa, alebo cez nejakého sprostredkovateľa jednoducho, ktorý má doma olejčeky, ktorý má svoj vlastný veľkoobchodný účet a tak si ho cez neho môžete objednať. Tento spôsob nákupu je teda možný, ak si prosíte 1-2 olejčeky za rok, ale veľmi ho neodporúčam, je to ten najdrahší spôsob nakupovania. A výhodnejšie je, ak máte svoj vlastný veľkoobchodný účet. Je to ako keby ste mali kartičku do metra. V metre takisto musíte byť nejakým členom, musíte mať svoju kartičku a môžete nakupovať potom veľkoobchodne. To znamená, v rámci dotera je to s 25% zľavou. Ak ste členom dotera a máte tieto zľavy, môžete sa zúčastňovať na ďalších akciách, ktoré sú. Napríklad tento týždeň máme BOGO akciu, kde si môžete kúpiť jeden olejček a druhý je k nemu zdarma. Také najzaujímavejšie, čo tam teraz je napríklad čajovník a k nemu je zdarma tangerinka. Tangerinka je citrus, je to druh mandarinky, je vhodný úplne od narodenia pre detičky. A ako všetky citrusy, tak aj táto tangerinka podporuje detoxikáciu a dobrú náladu, osvieženie a tak ďalej. Ďalší spôsob nakupovania je veľkoobchodne s výhodami a to, ak sa niekto rozhodne, že chce si nahradiť takú chce si zriadiť takú lekárničku, tak a chce nakupovať jednotlivé olejčeky každý mesiac, tak doteraz má vlastný nejaký vernostný program, ktorý vám vracia z nákupu 10 až 30% v podobe bodov. Takisto to majú napríklad aj DMK, ktorá vracia body a za tieto body si potom môžete nakúpiť ďalšie produkty. A
ľudia, ktorí sú v dotere, a raz mi bolo tak povedané, že ja nechcem taký účet, ja to nechcem takto, ja to nebudem robiť tak, jak ty, že niekomu objednávate, niekomu niečo vysvetľovať a niekoho niečo učiť. Vôbec to tak nie je. Väčšina, 65% ľudí, ktorí používajú doteru olejčeky, sú bežní užívateľia. To znamená, že si nakupujú olejčeky sami pre seba, pre svoju rodinu, používajú to sami na seba. Nikoho neučia, nikomu nič nepredávajú, používajú si to jednoducho pre seba, ale prirodzene sa z takýchto ľudí stávajú zdieľatelia, alebo myslím si, že ten, kto skutočne miluje oleje, tak sa z neho stane zdieľateľ tak nejak automaticky, pretože predsa keď to budeš používať, v kancelárii, v práci alebo v reštaurácii, alebo proste aj doma a kamarátka ťa uvidí a opýta sa ťa, čo to máš a čo to robí a ako ti to pomôže, alebo ak sa niekomu pochváli, že použil som olejček a tak mi pomohol, tak a keď si ťa na to niekto opýta, tak neverím tomu, že niekto by povedal, nepoviem, čo to mám, zisti si, nájdi si. Takže preto si myslím, že ľudia, ktorí milujú olejčeky, sa z nich automaticky stávajú takíto zdieľatelia a takýmto zdieľateľom môže byť ich vlastná objednávka dopomôcť k tomu, aby im napríklad doteraz dala produkt mesiaca zadarmo, alebo aby mali viacej vrátených tých bodov. Prakticky to myslím tak, že sama sebe napríklad si kúpim 2 olejčeky, mamina chce 2 olejčeky, suseda chce 1 olejček, kolegyňa chce 1 olejček. Moja objednávka bude tak veľká, že doteraz mi vráti veľa bodov a doteraz mi napríklad dá produkt mesiaca zadarmo, ktorý býva každý mesiac v hodnote okolo 20 eur a tak ďalej. A tretí spôsob, to už sú potom takí budovatelia, ktorí majú už svoj vlastný tím. Ja som taký malý budovateľ, mám v tíme zhruba 40 ľudí, ktorým pomáham s ich objednávkami alebo s ich zdravotnými problémami, ak sa opýta niekto. Mám preplatenú svoju vlastnú objednávku, to znamená, že doteraz nemám naspäť len body v rámci vlastnej objednávky, ale doteraz mi posiela aj provízie, ktoré vyplývajú z kompenzačného plánu. Takže tak, ak by sme sa, bavili sme sa dneska o týchto 2 sadách. Prvú sadu som vám ukázala, s tou som začínala aj ja. Tam sú olejčeky, 10 olejčekov po 5 ml a v druhej sade sú olejčeky po 15 ml spolu s difuzérom. Mne osobne zo začiatku stačila teda táto malá sada. Vydržala mi zhruba 2 mesiace. Malá sada stojí 177 eur, veľká sada stojí dvakrát viacej, ale je tam trikrát väčšie množstvo. Ak sa bavíme o cene, tak ja hovorím svojim zákazníčkám, že malá obchodná cena, vidíte tu dole, tak ja hovorím, že ak chceš všetky olejčeky, ktoré sú v tejto sade, tak ti ich môžem predať za 595 eur. Ja si ich nakúpim za 446 eur, ale ak si otvoríš členskú kartu, ktorý mám starú cenu 316 minuloročnú, takže tohtoročná cena je 324 eur. Členská karta, otvorenie si členskej karty v dotera je jednoducho najvýhodnejšie, stojí 324 eur. Malá sada bez difuzera 177 eur. Ak máte nejaké otázky, chceli by ste si sa na toto niečo opýtať a potom vlastne jednotlivo. Dotera dáva aj darčeky k registrácii, ktoré začínajú. Má na to taký interný klub, Diamantový klub sa to volá, a ktoré začínajú budúci mesiac. A ak by ste sa rozhodli, že sa chcete teraz zaregistrovať, tak darček priamo odo mňa. S malou sadou je to pomarančový esenciálny olej a rolonky na namiešanie si svojich vlastných zmesí a k veľkej sade darček odo mňa pomarančový esenciálny olej a balans, o ktorých som nehovorila, nie sú v základnej sade, ale doteraz ich dáva teda k registrácii ako darčeky.
Alebo ak náhodou nedáva, tak ja ich takisto veľmi často ponúkam novým ľuďom, pretože balans je podľa mňa úžasná, krásna vôňa, ja ho milujem a mám ho minuté ich strašne veľa. Je to uzemňujúci, upokojujúci olej, zmes olejov, ktoré dodávajú rovnováhu a riešia aj všetky telesné systémy. A pomaranč je olejček, ktorý dobre pôsobí aj cez deň na také sprúženie, ale aj na dobrú náladu a osvieženie, ale aj večer na lepší spánok a aj proti kašlu napríklad. Tak, to je z mojej strany všetko. Ak máte otázky, pýtajte sa. Ak nie, tak vám prajem krásny dobrý večer ešte. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa snad na budúce.